to jablčko. Pýtaj kindervajce. Určite toto je zdravé. To je zdravé. To je trká, ešte to máš jak trkáčo pre detská príslov. To si zeberieš? No dobre, však si aj kusni teda. To je také kúzelné jablčko, vieš? Zuby ti Vypadli, porad Snehulienke, vypadli zuby a kúsla. To sú asi protézy. No daj si, a ja ti ho ešte počkaj. Tak, no kúž, ochutnaj. Zuby sú venku. A čo dobre bolo, čo mi ho dávaš? Začína aj trpnúť ruka. Pravá ruka, pravá noha. Ešte bojuje. Kristova prostata bojuje. Už je dobojované. Nohy si nepočítala, že sa odhadí. Vypadá to na exitus. Kamarádi, trpaslíci. Kde sú? Chvíľa. Snehulienka exitovala. Exitus. Sú úplne psychicky rozložení. Tí sú rozložení. Aj, Snehulienka. Nechcete ju dorobiť? Zakáte teplá. Kedy ste tu predskoš? Nechceme ju dorobiť. Ťažká je, jak svinia. No, nebudete ju obarovať? Zatlačte jej oči a jedeme. Jedeme jedno smutníkom na toto. Smutný. Prísam Bohu, táto má za sebou. Výborne. Nejsú sprostí, tí trpaslíci. Oni nepovežovaní za Boha. Máte nás na auto? Ešte je tam posledné smrteľné krče. Obživla, ale už neobživné. Tá cesta je hrbatá jak námi jablky. Ty vyskočíš na jablčko v kolene. Pozor, čo ste videli odchádzať, čo tu znova prichádza. Pokračovali ďalšie časti Šeherezády. Je to tu? Tu Snehulienku tu pratajú znova. Začína trošku znova.
Márie. Čo som si to všimol, trpasničky ešte Začína to byť zaujímavé, už si obchytávajú kozy. Začína sa im to ľúbiť. Tí sosáky začína. Ale vy ju musíte vyhodiť z toho koryta, aby to vyletelo to jablčko. Nejde a nejde obzidlo. A už je tu princ na dzivej svini, takzvané na koni. Pozor, je to tam Francúzák. Francúzsky. Na kozu, francúzsky na kozu, no toto som ešte nevidel. To musí inde ten francúzsky. Ja to inde? Toto snad není možné. Není ani polnoc. Už aj tá sviňa jej dáva francúzáka. Kristová prostata. Pozor, toto vypadá na orál. Toto naposledy zažil Bohuš. Že to nemôžete to nemôžete. Aj. No, toto je kvietok lásky. To je kvetina lásky. Nemôže si aj do huby trefiť. Je tam. A? Prvé zvonenie. Zachránca. Iva, porádku čelustie vykrivil, a? To snad není možné toto. Úd dokáže zázraky. Sú šťastní, však to sú šťastní ľudia, mladí. Úd šlapete si po úde. Aha. Ono to má aj opačné garde. Ešte nevím, kto je kto. Aha. Snehúrka si ho nese do svojho doupiety. To je šťastný konec toto. Aha. Odistuje kver. Co sú to za nové toto? A pádujte, kamarádi. Tam je vaše šťastie. Pádujte za svoju kráľu.